Čaute Čaute. ľudia, toto je náš spoločný Skyblock s Albertom a ja som Mineman SK, toto je náš prvý spoločný diel, ktorý tento Skyblock budeme natáčať let's play pravidelne z tohto Skyblocku. Hej, jau, nerob. Sorry Albert. Takže prvý krok musíme vyťažiť toto. Takže čo všetko v dnešnom dieli uvidíte? Budeme stavať. Vylepšíme ostrov trochu, zväčšíme ho. Posadíme nejaké stromy. A na záver urobíme cobblestone generátor, čo musí byť na každom skyblocku. A keď si naťažíme do cobblestoneu, v budúcom videi by ste už možno mohli vidieť aj mob trapku. Takže najprv začneme s úpravou ostrovu. Teraz sme si ho práve vytvorili s Albertom. Tak. Urobíme si ten najzákladnejší cobble generátor, ten najľahší. Tak. Najprv toto odkopeme. Albert, už mám stak hliny. Tak. No. Takže už sme sa dostali pri bedrock. Albert, kde si? Albert. No som tu. Tak. Poď. Už je skoro ostrov urobený. Počkaj, ty si ma zhodil. Pozor, sadenice budú padať dole preč z ostrova. V čestke sú nejaké sadenice. Rýchlo Nie. kop. Áno, sú. Daj rýchlo Island. Však som dal. Ale ako sadenice stromu. No tak sadenice stromu nie. Potrebujeme ich. Najprv sme mali vyrúbať... Jo, mám sadenicu. Ďalšia kydla dole. Máš ju? Áno, mám. Dobre. Takže... Teraz začneme konkrétne s vyväčšovaním ostrovu. Nebudeme míňať všetku hlinu, len pár, lebo na skyblockoch je hlina veľmi vzácna. To, čo si vykopete z ostrova, budete mať celý čas už len to. Takže... Uhni, Albert. No, takže tu bude cobblestone generátor. Čestka. Kde je láva? Mám ju. Tak daj mi ju. Hoď mi ju. Ja som tu rozbil ľad s rukou a vypadol mi z toho ľad. Ale to musíš nechať. Nech sa to rozpustí s lávou. S lávou? Tam daj lávu. Počkaj, daj mi to. Nie, už to mám. No a sem daj rýchlo lávu.
potom nekydni do lávy. Sem dám lat. No, Fakle, poď trochu ďalej. Poď ďalej. Sem daj toto a už bude to. nie. Áno, to bude dobre, uvidíš. Keď sa to rozpustí, hneď tu zastavíme. No daj tam aj ten druhý do lavy, tam. Strč ho tam. No a čakajme, kým sa to rozpustí. Počkaj, Filip, ja viem, ako to musíme spraviť, my to musíme spraviť inak. Však tuto sa bude ťažiť. Nie, dobre je to teraz. Není. To musí byť takto. Čo, ja som prečo tak Ježiš. Ja nejako vysoko skáčem. Však máme elixíry. Jaké? Speed a také. Pozor, už viem, ako to urobíme. Čo je zvon? Uhni. Tak. Pozor, stade. Počkaj sa. Čo tu máš hlinu? Sadenicu. Takže, ako vidíte, čo sme tu všetko urobili a to je pre tento diel asi všetko. Tak čaute.